Učiteľky, učitelia, o rozum sa s nami delia. Učitelia, učiteľky, robia z malých ľudí veľkých. Učiteľky, učitelia, našim malým hlavám veria. Tu ich prácu každý pozná, vedomosti lejú do nás. Aby sme vedeli zrátať dátumy a iné dáta. Aby sme vedeli zmerať vzdialenosť od okna k dverám. Učiteľky, učitelia, učia nás niekedy veľa. Možno viac, než vieme stráviť, viac, než nám to strávia hlavy. Učiteľky, učitelia, učia mysel, cvičia tela, aby z nás raz boli ľudia, ktorých dobre prúdy prúdia. Aby sme vedeli zrátať dátumy a iné dáta. Aby sme vedeli zmerať vzdialenosť od okna k dverám. Aby sme vedeli zrátať dátumy a iné dáta. Aby sme vedeli zmerať vzdialenosť od okna k dverám. Aby sme vedeli sami čítať aj medzi riadkami. Aby z nás neboli ľudia, čo životom iba blúdia. Aby z nás neboli ľudia, čo životom iba blúdia. Aby z nás neboli ľudia, čo životom iba blúdia. Vážení televízni diváci, milí hostia, dovoľte, aby som vás privítal na 17. ročníku ankety Zlatý Amos o najobľúbenejšieho učiteľa Slovenska. Hneď v úvode ste si vypočuli pieseň Učiteľky a učitelia v podaní Sáry Šalingovej a Maroša Baňása. Hlavnými organizátormi sú Občianske združenie Adevik a Ministerstvo školstva, výskumu, vývoja a mládeže Slovenskej republiky. Vítajte v Modré. Nášho učiteľa máme radi za jeho lásku, obetavosť, láskavosť. To všetko nám napísali žiaci, ktorí nominovali svojich učiteľov do tejto ankety. My všetci vieme, že učitelia na Slovensku nemajú taký status, aký by si právom zaslúžili, a práve preto je tu táto anketa, aby sme mohli niektorých z nich vyniesť na svetlo sveta a aby sme sa o nich dozvedeli. Predstavíme vám ich samozrejme o malú chvíľu. O tom, ktorý učiteľ sa stane Zlatým Amosom, rozhodne porota, ktorá má skutočne veľmi ťažkú úlohu. Rozhodovať budú Jana Sládečková, generálna riaditeľka sekcie financovania Ministerstva školstva Slovenskej republiky. Ján Sklenár, riaditeľ Kultúrneho centra Modrá. Miroslava Kryžovenská, Zlatá Amoska 16. ročníka. Marián Gavorník, viceprimátor mesta Modrá.
Jana Zápalová, riaditeľka odboru školstva Bratislavského samosprávneho kraja. Maroš Jakým, riaditeľ Strednej odbornej školy pedagogickej v Modre a Zlatý Amos 10. ročníka. Renáta Vadásiová, riaditeľka ankety Zlatý Amos. Igor Týmko, ambasádor ankety Zlatý Amos. Eva Klikáčová, predsednička poroty. A celý večer bude prebiehať pod dohľadom notárky Silvie Pršebice. Tak, porotu máme predstavenú a ja by som vám rád predstavil 7 finalistov. Ako prvá prichádza Darina Brezovická. Adela Drusková, Lucia Faltejsková, Danka Ihnátová, Peter Jonáš, Andrej Urbanský a Dagmar Žaludková. Tak, priatelia, toto sú naši 7 finalisti ankety Zlatý Amos. Niekto z vás si teda odnesie žezlo, korunku, aj príjemný vecný dar a k tomu aj nejaké peniažky. Ale aby žiadny smútok na tvárach tých, čo to nedostanú, nezavládol, kvôli tomu je tu Igor Týmko, ktorý vždy štedro odmení každého z vás šekom v hodnote 300 eur. Igor, vitaj. Dobrý večer, ahojte. Ty si ambasádorom 13 rokov. Áno. Koľko peňazí si už rozdal? 2875,16 eur presne na hlavu každému učiteľovi, ktorý sa tu iba myhol. Nech sa páči, 300 eur pre každého z vás. Ďakujem a ja už len pochválim všetkých žiakov, ktorí vás nominujú. Predstavte si, že za tých 16 rokov 7 Amosovia skončili ako riaditelia škôl. Ďakujem vám veľmi pekne, že ste prišli. Nech sa páči do zákulisia a poprosím prvú finalistku, Darinku Brezovickú, aby zostala tu so mnou. Prvá súťažná disciplína je videovizitka. Žiaci finalistov pripravili niečo o svojom učiteľovi, bolo to tajné, takže žiadny učiteľ zatiaľ nevie, čo si na neho žiaci vymysleli. Nech sa páči, toto je vaša videovizitka. Darinka je naša maminka, objíme ma, povzbudí ma. Naša vodkyňa múdrosti, ktorá vždy poradí. Trpezlivo vysvetľuje, neustále inšpiruje. Po chodbách sa premáva, všade lásku rozdáva. Naša hviezda ona je, neustále komunikuje. Srdce ona zlaté má, tulipány rada má. Je anjel, ktorý šíri radosť, vždy ochotná ona pomôcť. Celá škola ju rada má, vedomosti do nás zasieva. Čili je jej obľúbené slovo, nápady má ona mnoho. Jej smiech sa ozýva, na chodbách sa usmieva. Životom nás vedie jej neustále radenie. Ako to je, Darinka? Príjemne prekvapená alebo znechutená? Nie, príjemne prekvapená. A kde beriete toľko tej pozitívnej energie, o ktorej títo vaši žiaci rozprávali? Práve, že od nich. Oni dodávajú? Áno, oni dodávajú. Ale vraj sa šíri smiech po chodbách. Tak z toho to všetko pramení, že samých vtipných žiakov máte? Áno. Áno, ďakujeme veľmi pekne. Dobrosrdečná.
Empatická. Láskavá. Inteligentná. Jedinečná. Energická. Ambiciózna. Milujúca. Odvážna. Sexy. Je to naša skvelá matikárka a druhá mama. Jej hodiny sú zábavné a náučné. Naša super triedna. A najlepšia zástupkyňa. Vaši žiaci mi prezradili, že strašne by chceli, aby ste toho Amosa získali, lebo ste tu už druhýkrát. Tretíkrát. Dobre, tak to sme tak trošku jemne ovplyvnili porotu, ale veď si to aj zaslúžite podľa toho, čo všetko vám hovorili o vás pekné veci. Chcem sa opýtať, matika vraj začína rozcvičkou. To je bežná vec, alebo je to vaše know-how? Je to moje know-how a nie je to taká rozcvička, že upažíme, drepy a tak, ale je to matematická rozcvička a väčšinou si ju pripravia žiaci sami. Za to sú aj odmenení a kým ja prídem na hodinu, tak oni už počítajú. Prečo by mala byť ľudská zlatým Amosom? Vie vám ukázať správnu cestu životom. A aká naša ľudská vlastne je? Ambiciózna. Milá. Ochotná. Starostlivá. Láskavá. Učí hrou. Cieľavedomá. Kolegiálna. A inšpiratívna. A toto je naša super učiteľka ľudská. My, divadelníci, sa veľmi tešíme na letné divadelné prázdniny, pretože máte také náročné povolanie, aj vy máte letné prázdniny, ale vy napriek tomu v lete chystáte deťom ešte nejaké ďalšie školy. Je to pravda? Áno, je to v podstate letná škola, ktorú už organizujeme niekoľko rokov, ale má to aj vzdelávací charakter, ale má to aj taký zábavný charakter. A taktiež sú tam rôzne deti od 1. stupňa až do 2. a tí druhostupňári nám dokonca pomáhajú s touto organizáciou. Takže ja sa teším, že tá letná škola je a je to taký môj oddych taktiež s nimi. Dobre, my vám držíme palce, aby ste si oddychli. Ďakujeme za vašu nadprácu. Využíva inovatívne a kreatívne metódy výučby, aby vyučovací proces spravila efektívnejším a zábavnejším. Podporuje tímovú prácu a spoluprácu. Má schopnosť cítiť sa do svojich študentov a prispôsobiť svoje metódy ich individuálnym potrebám. Efektívne využíva technológie, aby obohatila vyučovací proces. Povzbudzuje našu zvedavosť k umelej inteligencii. Jej trieda je miestom, kde sa študenti cítia bezpečne, rešpektovane a motivovane. Už teraz je našim Amosom. Tak by sme to mohli aj vlastne uzavrieť, odovzdať vám cenu a ísť domov. Ale ste 7, takže ste len jednou z finalistiek. Chcem sa opýtať, kde nájdete ten presný čas na to, kedy tie deti majú mať tie tablety a kedy už to robí neplechu? Podľa potreby. Vedia, netreba deťom zakazovať tablety a mobilnú technológiu, ale treba ich vedieť správne používať a kedy majú používať. Aby sami zistili, že kde je tá hranica používania tých mobilných telefónov, tabletov a aj umelej inteligencii. Empatický a originálny. Nadväzuje komunikáciu so zahraničnými školami a vybavuje výmenné pobyty. Vie si zachovať chladnú hlavu v stresových situáciách. Bere nás na jazykové prechádzky. Preberáme učivo cez hry. Vybavil nám grant na 2 učebne. Učí prakticky do života. Každú tému sa snaží obohatiť nejakým projektom. To je náš Jonáš.
Pán učiteľ, koľko žiakov má vaša škola? Naša škola má takmer 800 žiakov. Vaša škola je teda v kategórii záujmu, ale aj vy sám, že ste vraj obľúbeným učiteľom tých žiakov a všetci by chceli, aby ste ich učili. Dá sa to zvládnuť pri počte 800? No, asi sa to zvládnuť nedá, tak máme aj kopu ďalších kvalitných učiteľov. Mňa to ale samozrejme teší, keď chcú, aby som ich učil, pretože tak, ako som povedal, ja som na tej škole kvôli žiakom a keď majú radosť tých hodín, keď ich to baví, tak potom aj ja som veľmi rád. Ďakujeme veľmi pekne. Toto bol pán učiteľ Jonáš. Je to veľmi pozitívne mysliaci človek. Má nezabudnutelné hlášky. My dearest friends. Berie nás všetkých za rovnocenných. Je ľudský. Dokáže nás motivovať. Pomáha nám rozvíjať našu kreativitu. Má zábavné hodiny. Má schopnosť porozumieť nám. Dáva nám pocit istoty. What's poppin'? Prečo ste sa rozhodli byť učiteľom s tým, že neprinášať im len vedomosti, tým žiakom, ale aj pocit šťastia? Ja posúvam iba ďalej to, čo vlastne nebolo dané, ten pocit šťastia od mojich pedagógov a teraz ho posúvam svojim študentom, žiakom, všetkým. Takže iba dávam ďalej tú faklu. Raz, dva, tri, a... Tá naša Dášenka, skvelá profesorka, ona je naša, ona je naj. S nami sa raduje, s nami aj plače, je plná života, ráno aj večer. Obvykle pochváli, občas zajačí, keď spievam falošne, divne sa mračí, keď sa nás navalí do triedy 30, nálada perfektná, nedá sa vykať. Tá naša Dášenka, skvelá profesorka, ona je naša, ona je naj. Dášenka, ja u vás viem, že ste z Bratislavy, teda pôvodom nie, ale učíte v Bratislave na konzervatóriu. A aký predmet? Spev. Bolo to počuť. Cítili ste tam aj nejaký falošný tón? Nie. Výborne, takže známky máte uzavreté. Perfektné, ďakujem veľmi pekne. 7, držím palce. Mama, kan ik even met je praten? Het ziet mij eventjes niet meer. Ik heb alles wat me lief is, maar ik wil je lief doen meer. Ik heb je nooit nodig, doet meer te veel zeer. Mama. Zeg me hoe je dat doet. Even hier en zoek. Oh mama. Waarom lekker mee de pijn? Dat ik stierf voor voorbeeld. Van een moeder en een vrouw. Mama. Waar ben ik mezelf verloren? Het ziet mij even toch geleerd. Kan niet eten, kan niet praten, kan niet dansen, kan niet slapen, kan niet lachen, niet doen meer. Ik heb je nooit nodig, doet meer te veel zeer. Zeg me hoe je
V našej ankete máme vyhlásených niekoľko kategórií a teraz oceníme žiakov, ktorí napísali najlepší príbeh o svojom učiteľovi. Tak dúfam, že ste v napätí a ja poprosím pána Jozefa Mikloška, komisára pre deti, aby prečítal víťaza a odovzdal šek v hodnote 500 eur. S veľkou úctou k všetkým učiteľom a všetkým tým, čo sú tu aj čo tu nie sú, tak si dovolím prečítať toto meno. Práve ma teší, že práve v tejto kategórii, a to je príbeh učiteľov v školskom roku 2023-2024 získavajú Štefánia Juhásová, Alexandra Šoltesová, žiačky pani učiteľky Dariny Brezovicovej z Rimavskej Soboty. Tak, sú tu medzi nami žiačky. Áno, sú tu a prichádzajú odzadu. Tak, spoločný potlesk. Kategória pedagóg, na ktorého sa oplatí spomínať, si získala srdcia širokej verejnosti. Dostali sme úžasné príbehy učiteľov, ktoré nám poslali ich bývalí žiaci. Ďakujeme, že ste si na svojich učiteľov spomenuli. Na pódium pozývam pani učiteľku Hedvigu Gedeonovú, pani učiteľku Veroniku Stuhlovú a pani učiteľku Beátu Jendrejákovú. Poprosím Ivana Šoša, predsedu Rady základných organizácií Odborového zväzu Bratislavy, Nitry a Trnavy, aby odovzdal ceny. Tušíte asi, kto si na vás mohol spomenúť? No asi moji žiaci. Koľko ich asi bolo? No na stovky. Takže presne viete, že kto to bol ten jeden z nich, čo napísal vaše meno. Tuším. Dobre, tak aj takto cez televíznu obrazovku ďakujeme veľmi pekne a určite ste si to zaslúžili, takže blahoželáme. Už 12. krát odovzdávame cenu Jána Gašperana, spoluzakladateľa ankety na Slovensku. Túto špeciálnu cenu vybrali iba žiaci v detskej porote. Prosím jej predsedníčku Lianku Oláhovú, aby prišla vyhlásiť víťaza a odovzdala mu šek v hodnote 1000 eur. Lianka, podľa čoho si to vyberala? Podľa toho, ako ma ten príbeh dostal emočne a čo mi bolo najsympatickejšie. A bolo to len ty si sama ako predsednička tej vašej poroty vyberala, alebo si nechala aj poradiť od niekoho? Keďže nás bolo 13, tak sme sa dohodli spolu a vybrali sme tohto víťaza. To sú chvíle napätia. Cenu Jána Gašperana v školskom roku 2023-2024 získava Darina Brezovická, Obchodná akadémia Rimavská Sobota. Darinka, blahoželáme. Poslednou cenou v tomto bloku je nové ocenenie Digitálny učiteľ. Cenu príde odovzdať Pavol Šeďo, prevádzkový riaditeľ Digitálnej koalície. Víťaz získava 1000 eurový šek. Prečo ste sa rozhodli do toho šupnúť? No, pretože si myslíme, že môžeme deti aj školy vybaviť akoukoľvek technikou. Ale pokiaľ učitelia nebudú držať tempo s deťmi, ktoré zaspávajú a vstávajú s digitálnou technikou, tak môžeme urobiť čokoľvek, ale tie deti nebudú progresovať. Takže učitelia, ktorí sú stále inšpiratívni a dokážu držať tempo a učiť deti, ako technológie využívať v ich prospech, ich vzdelanie a budúcnosť, tak takí sú tí potrební. A preto sme sa rozhodli túto cenu udeliť učiteľovi, ktorým sa stáva víťazom v tejto kategórii. Titul Digitálny učiteľ v školskom roku 23-24 získava Dušan Týmko zo základnej školy Požiarnická 3 Košice. Blahoželáme. Ste len menovec, alebo je tam istá rodinná väzba? Je tam taká väzba, určitá. Dobre, napriek tomu táto anketa je mimoriadne objektívna. My vám gratulujeme, blahoželáme. Teraz sa môžeme sústrediť na druhú súťažnú disciplínu. Učitelia dostali
vyžrebovaný žáner na tému legendy a mýty Slovenska. Ako prvá sa predstaví súťažiaca s číslom 1, pani učiteľka Darina Brezovická, a môžeme sa tešiť na romancu Slzy dievčaťa a modré pleso. Tom pošlem v deň, duša hôr, duša skál, slovenská. Tento príbeh nie je pravý, ale ako každý vraví, modré pleso vzniklo z lásky, veď posúďte sami. Hej, Marek, ty máš len veľa slov. Choď chytiť pár kamzíkov. Keď sa ti to podarí, potom budeš richtár pravý. Dobre, urobím, čo chceš. Veď kamzíkov je v Tatrách veľa, to vieš. Za kamzíka richtárom sa stať, na dôkaz mojej odvahy môžem ti to dať. Šiel, za vzdialeným cieľom, šiel, kráčal pláňou bielou, šiel, mne ľútostný búrka, šiel, hľadať ten svoj moh. Hory, lúky, pasienky ja rada mám. S kamzíkmi sem veľmi často chodievam. Strážim ich jak oko v hlave. Ak sa im však niečo stane, uvidíš, čo nastane. Utekám pod skaly štítu, no vidím len osobu mŕtvu. Už viem, že mu nie je pomoci a preto budem plakať až do noci. Modré pleso pod ľadovým štítom, priezračná voda je stálym hitom. V Tatrách väčšej krásy niet, choďte sa tam aj vy pozrieť. Slovensko moje, očina moja, krásna si ako raj. Na tvojich holiach nádhery dronia v údolí šumí haj. Pani učiteľka Adela Drusková so súťažným číslom 2 má pripravený horor o povesti Na Liptovskom hrade. Zima, zotmelo sa. Vonku ako keby sa všetci čerti ženili. Čert? Ne čert, Honza z Prahy. Anička, sprievodkyňa, tu. Čo tu robíte o takomto čase? V nadmorskej výške 999,9 metrov nad morom máme zatvorené. Teď venku je slejvák, ja som zabloudil. Welcome, my dear visitors. Dobrý večer, ale na nás môžete aj po slovensky. Vy ste kto? Ja som tu hradným pánom. Na tvojom mieste by som sa tak nesmial. Svoju dcéru si zaklial na svinu. To len kvôli tebe. Počkajte. Vy mi chcete povedať, že vy ste hradný pán, ktorý zaklial svoju roztopašnú dcéru Marianu na svinu, lebo sa zaľúbila do Bešenia a pustila ho do hradu a ten sa zmocnil hradu. A vy ste pán Bešeň? Ale veď oni sú mŕtvi. A vy sa k nám o chvíľku pridáte. Pořád tady slyším svini. To bude tá Mariana. Povesť hovorí, že ona má zlatý kľúč papuli a musíme ju vyrvať z papule ten kľúč a potom ju zachránime. Mali by sme čo najskorej odísť. Jo. Vy tu zostanete s nami. Ja sa bojím. Ja taky. Cítim. Čo budeme robiť? Ančo, tamhle je meč. Zoberiem ho, možno Ančo, sa nám zíde. vem ho. Ančo, Ančo, vrať se, ja se bojím. Ančo, hodem, vrať se, co budu dělat? Ne, Ančo, hodem zpátky. Co se ti stalo? Vyrvala som ju z papule. Vyrvala. Ďakujem ti za vyslobodenie. Mariana? Áno, už tu 1000 rokov behám ako svinia. Ty si ma zachránil. Aj nás.
Ďakujeme. Sme zachránení. A môžeme ísť domu. Poďme. Pani učiteľka Lucia Faltejsková si pripravila záhadu o dome svätej Alžbety v Košiciach. Chcem postaviť chrám, ktorý mi zaručí moc. A tak si zavolám architektov priamo z Talianska, ktorí doň zakomponujú špeciálny kameň, ktorý keď niekto vyťahne, celý chrám spadne. Giuseppe, koľkokrát ti mám opakovať? Strecha má byť takto. Alejandro, hovorím ti, budúcnosť architektúry je v obrátených trojuholníkoch. Ale na tie potrebujeme aj nejaké financie. Ako platíte? Zlatom. A koľko zlata? Koľko sa mi vážite? Giuseppe. Alejandro, konečne sa oplatili roky tej pizze. Áno, poďme stávať. Poďme. Pochválen, to ste vy, ten najznámejší košický miestodržiteľ. No, áno, to som ja. No, vás už vieme veľa. Ja vám poviem na rovinu. Možno som stará, ale stále svištím axisel. A na tie tvoje tajomstvá ja si dám pozor. Lebo keď mi začnú kyčele vrzgať jak taký fúrik, ja to zistím. My už o všetkom dávno vieme. Tajomstvá? Jediné tajomstvo je kúzo mojho účesu. No, preto vyzeráš jak metla. No nič, počul si. Nemám na teba celý deň. Vybavíš to, nech sa tam ten kameň nenachádza. Dobre, dobre. Arrivederci. S Pánom Bohom. Toto je zatiaľ naše najlepšie dielo. To teda áno. Ale ty hlava dutá, veď ešte tie plány. Aká dutá? Dutá. Veď dutá. Kameň urobíme dutým a plány vložíme doňho. Čo? To je jedno, proste sleduj. Dobre. Krásna práca. Arrivederci. Arrivederci. Stop. To tajomstvo zostane len medzi nami. Si. Lebo som čo? Najmocnejší. Poďme, Giuseppe. Chýba mi pizza. No, a teraz je to len moje. Ja tam ten kameň nemôžem nechať. Ja si ho vymením. Vymením? Jeminenky, to tajomstvo si zoberiem so sebou. Nechám si ho navždy pre seba. A kde je ten kameň, je jedna veľká záhada. Súťažné číslo 4 má pani učiteľka Danka Ihnátová. Spolu so svojimi žiakmi si pripravili dramatizáciu na tému Slovenské studne a studničky, symbol zdravia, života a múdrosti. Údolí vrchných dôl v strede dediny sa nachádza kamenná studňa. Je voda čistá, živá, leskne sa ako kryštáľ pod modrým nebom. Každá kvapka rozpráva príbehy generácií, ktoré sa pri nej zhromažďovali, čerpajúc zdravie a život z jej hlbín. Múdry muž. Čo je na tom pravdy? Keď sa napijem vody zo studne, budem pekná a budem mať pekne spievať. Veď vyskúšaj, dievka moja. Pod tým naším okienečkom by
ozýva veľký mráz. A v tej našej studenočke nie to vody zás. Vyskúšam aj ja, múdry muž. Ja keď sa napijem, budem urastený a budem sa páčiť všetkým dievčatám v dedine. Napíš sa, synku. Vezmem si ja sekerečku, prerúbem tú studenočku a v tej našej studenočke bude vody zas. Nepomohlo. Možno o rok, možno o 2 a možno vôbec. Ale ani spievať nevieš. Dobrí ľudia, povedzte mi, je to tá studňa zdravia a múdrosti? Prišiel som na správne miesto. Dobre si prišiel. Hľadáš studňu múdrosti alebo vodu? Múdrosť ponúkam ja, a kto je smedný, nech príde, a kto chce, nech si naberie z vody zdravia a života. Voda je dar zeme a patrí všetkým. Naši otcovia nám zanechali vody čisté, plné života. Lenže čo zanecháme budúcim generáciám? Nenechajme vysnúť studňu, lebo s vysnutou studňou vyschne aj náš život. Súťažná peťka patrí pánovi učiteľovi Petrovi Jonášovi, ktorý si so svojimi žiakmi pripravil komédiu na tému Devínsky hrad a Šašo Vikant, ale v 21. storočí. V ďalekej krajine za 7 horami a 7 dolami, práve tu, v zemi influencerov, dramaticky, vládol pán prezident Peter Jonáš, ktorý rád rozdával druhým. No, tak komu dáme dnes? Dáme učiteľom? Dáme. Učiteľi sa zaslúžia, nie? Dáme hasičom? Dajme hasičom. Lekári? Dáme lekárom. Páči sa. Influenceri? Dajme aj im niečo. Ale pánovi prezidentovi pri tomto štedrom odmeňovaní nejako vyhladlo. Čaute! Poslav, jak sa máš? Čo vy tu? Chceli by sme ísť za prezidentom. A čo ja s tým? No, mohol by si nás pustiť, prosím ťa. Si myslíš, že ja, SBS-kar, budem púšťať hocikoho k pánovi prezidentovi? Čo za to? Čo chceš? Tak, keď dostanete odmenu, chcem z nej polovicu. Aj keď sme iba influenceri, tak jak chceš, bráško. Tak poďte. Dobrý deň, páni. Ako by som vám pomohol? Donesli sme vám pizzu, keďže to vaše škvrkanie bolo počuť až ku nám. Ďakujem veľmi pekne. Tak to si zaslúžite odmenu. Čo by ste chceli? Peniaze, misku, ako mám ja, alebo niečo iné? No, tie peniaze. My by sme mali návrh. Čo tak vyššie dane? Čo ti šije? A to už prečo? Influencer Jonáš vysvetlil, čo od nich SBS-kar požadoval a akú pomstu si pre neho pripravili. SBS-kar vošiel do kancelárie a dozvedel sa o svojej odmene. Vyššie dane? Ja? A čo som spravil? No, chcel si polovicu. Dali sme ti polovicu. Tak, chlapci, a za vašu inteligenciu vám dám teda aj tú misku. Wow. No tak ďakujeme. SBS-kar dostal odmenu, ktorú si zaslúžil, influenceri misku a všetci žili šťastne, až kým nezomreli.
Výborné je počúvať reakcie tých, ktorí tu vystupovali, lebo teraz išla taká mladá študentka a hovorí, oni pochopili. Takže zatiaľ tam vzadu je skutočne o vás, o divákoch, dobrá mienka. To som chcel povedať. Súťažné číslo 6 má pán učiteľ Andrej Urbanský a my sa už tešíme na detektívku o Oplnickom hrade, kde leží Svetoplukov poklad. Pozrite, našla som túto mapu online. Hovorí sa, že Svetoplukov poklad môže vyriešiť klimatickú krízu. To by bolo top, mohli by sme zachrániť naše lesy a rieky. Predstavte si, aké super by bolo Slovensko bez neporiadku. A tiež by sme mohli vymyslieť cool technológie na ochranu prírody. Tak poďme hneď teraz. Sme už blízko? No, podľa mapy by sme tam mali byť za 10 minút. Toto je fakt dobrodružstvo. Dúfam, že všetko toto stojí za to, lebo ak zistím, že ten poklad neexistuje, tak ma fakt šláhne. Aha, už vidno hrad? Ticho, počujete to? To prichádza do môjho hradu. My prišli sme nájsť Svetoplukov poklad, aby sme pomohli Slovensku vyriešiť klimatickú krízu. Klimatická kríza je tak závažný problém? Áno, veď bez zdravého prostredia nedokážeme existovať. Deti moje, ale tu žiaden poklad nenájdete. Poklad je ukrytý vo vás. Vo vašom vnútri, vo vašich srdciach. Prestaňte mysleť na samých seba, začnite mysleť jeden na druhého. To je ten recept, ako zachránime túto planetu. Čiže skutočný poklad je v našich činoch a skutkoch? Presne tak. Mali by sme sa vrátiť a začať pracovať na našich problémov sami. Tak na čo čakáme? Poďme hneď teraz. Toto je naozaj vážne. Mali by sme to všetkým povedať a šíriť osvetu o tomto zistení. Musíme to postnúť na sociálne siete, nech sa to šíri. Založíme hashtag Save Our Planet a zapojíme celú komunitu. Poďme urobiť niečo obrovské, niečo, čo ešte nikto nikdy neurobil. Poslednou súťažiacou je pani učiteľka Dagmar Žaludková. Tešíme sa na veľmi známu legendu o Trečianskom hrade a zaľúbenom Omarovi. Trenčiansky hrad, studňa lásky, povesť o Fatime a Omarovi. Štefan Zápolský uväznil krásnu Fatimu, nechcel Omarovo zlato. Aby Omar Fatimu vyslobodil, prisľúbil, že vykope na Trenčianskom hrade v tvrdej skale studňu. Po 3 roky kopal, až skala skutočne vydala vodu. Keď Omar odvážal Fatimu z hradu, zachytil sa jej závoj na šípovom kríku. Na tomto mieste dodnes stojí najstarší hostinec v Trenčíne nazvaný Fatima. O čom sú oči týchto svôch? O samote a o nás dvoch. Že veci ľahko získané sa ľahko stratia v prievane. Svoju silu, lásku, vzdor v tom boji s hĺbkou premeň na dážď. A že ma ľúbiš, nehovor, veď to, čo hľadáme, tiež hľadáme. Zápolský, vodu máš, ale lásku nie. Tá studňa lásky, osud môj, tak oživ ju, nech pení a moju dušu pevne s telom spoj. Po dlhom odlúčení tá studňa lásky, osud môj, čo do nej vložíš, to dá ti možno sa zo mňa ten môj nepokoj už nenávratne stratí. Tá studňa lásky
Pred nami je tretia disciplína. Žiaci stredných škôl si pripravili otázky. Poprosím prvú súťažiacu, Darínu Brezovickú, aby prišla na javisko. Nie som moderátor, ktorý musí klásť otázky, ale otázky vám položia vaši žiaci. Čo si myslíte o našej generácii v porovnaní s tou vašou? Je iná. Je iná, ale zvykáme si na ňu. Nie je to s vami také ľahké. Tak áno, my ako učitelia zažívame rôzne generácie a teraz je táto, takže zvykáme si. Tak, máme vás radi, ale zvykáme si. Za čo ste v živote naozaj vďační? Za moju rodinu, za mojich kolegov, mojich žiakov, proste za všetko, čo je okolo mňa. A ja vám za seba chcem povedať, že ja som vďačný za takých učiteľov, akí ste vy, pretože niekedy mám pocit, že by som vyboskával od materskej školy až po tú strednú školu všetkých učiteľov, keď im odovzdám tie ratolesti a viem, že sú v dobrých rukách. Jeden potlesk pre nich, prosím. Poprosím Adelu Druskovú. Akú superschopnosť by ste chceli mať, myslím v škole? To je perfektná otázka. Ja by som chcela mať strašne veľa tých superschopností, ale chcela by som vedieť čítať myšlienky. A tie žiacké knižky by rovno mohli putovať bez skúšania. Chápete? Obrovská výhoda. Bola taká perfektná superschopnosť, ale možno aj teda akože záťaž, ale bolo by to také, že čo si tí žiaci myslia a hlavne, či dobre vysvetľujem a či to pochopili. Takže takú skrátku vlastne k tým vedomostiam by ste si prijali. Ďakujem. Keby ste na sebe niečo mohli zmeniť, čo by to bolo? Ďalšia super otázka. No, na sebe... viete čo, ja som spokojná sama so sebou. Samozrejme, je tu veľa vecí, ktoré by sa dali možno zmeniť a ja ich postupne mením, takže som spokojná s tým, že sa mením, hej, ale že čo by som najviac chcela zmeniť, momentálne neviem odpovedať, lebo hovorím, som spokojná. Tak, vyvíjame sa stále k lepšiemu. Ďakujem veľmi pekne. Ľudská Faltejsková. Ľudská, sem ku mne bližšie, tým, že ste slečna ešte bližšie. A toto sú otázky pre vás. Používate pri žiakoch aj reč tela, napríklad očný kontakt, úsmev, gesta? Alebo trstenicu. No, všetci žiaci, ktorí ma poznajú, tak keď niečo vysvetľujem, tak to vyzerá takto. A jednoducho stále gestikulujem rukami aj mimikou a oni to berú ako také divadelné predstavenie, preto aj ten divadelný kružok vediem. Áno, a najkrajšie na tom je, keď nepochopia a vy musíte ešte viac pridať. Veď práve, a to už si nechcete predstaviť. Viem si to predstaviť. Ešte jedna otázka. Kto je váš najväčší hrdina v živote? Moji rodičia. Tak. A nie len vaši hrdinovia sú väčšinou rodičia. Ďakujem veľmi pekne. Poprosíme Danku Ihnátovú. Čo by sme mohli urobiť, aby bol učiteľ, ako kedysi, uznávaný v spoločnosti? To je ťažká otázka. Naozaj ťažká. Neviem, čo by sme mohli urobiť. Ide to z nás. A túto otázku by mal niekto iný dostať. Nie, učiteľ. Určite by na ňu mal odpovedať niekto iný, kto to má na starosti. Ja verím, že tento program si niektorí páni pozrú a možno, že sa tá optika voči učiteľom aspoň trošku prilepší. A ja si to myslím. Takže ďakujeme za túto otázku. Ak je učiteľ priateľský, humorný, chváli a povzbudzuje žiakov, aký je to učiteľ v dnešnej dobe? Práve taký učiteľ, aký má byť. Má byť taká miera, ale aj povzbudzovania, ale aj karhania a má viesť, aby si každé dieťa vedelo oceniť svoju hodnotu. Ďakujem veľmi pekne. My vás za to oceňujeme. Ďakujeme, že ste tu. Pán učiteľ Peter Jonáš. Myslíte si, že by ste mali dávať žiakom druhú šancu?
Tak, samozrejme, ani ja nie vždy všetko v živote sa mi podarí na prvý raz a preto som vďačný za druhú šancu, ale zároveň aj sledujem to, či tí žiaci tú druhú šancu vedia využiť. Určite nie je môjim cieľom nejakých zhejtovať hneď na prvý raz, ale to, aby hoci aj na druhý raz alebo na tretí to pochopili, vedeli to a naučili sa to. Nech sa páči. Ako by ste opísali váš vzťah so svojimi žiakmi? Tak ja by som opísal môj vzťah s mojimi žiakmi, že je dobrý, snažím sa byť prísny, ale priateľský, snažím sa hlavne, aby tie hodiny boli zaujímavé, aby sa nenudili, aby vždy niečo nové sa dozvedeli a proste, aby neprišli domov, že som sa zase nudil na hodine. To je také a keď oni cítim pozitívnu spätnú väzbu, tak to je pre mňa ten pocit, ktorý chcem z tej hodiny. Poprosím pána učiteľa Andreja Urbanského. Toto sú otázky žiakov. Čo vás dokáže v škole naozaj rozčúliť? Nič. Mne je dobre, ja som šťastný, spokojný, ja mám svoj zen. No dobre, ale keď je zima, keď je nevykúrená učebňa. Keď sa mi šmíka v zime, lebo ja nosím furt plátenky, takže keď je poladovica. To je jediné. Máme tu ešte jednu otázku. Ako by vás opísali vaši žiaci? Povedzte nám aspoň 3 vlastnosti. Čo by povedali o mne? Kladné alebo záporné? To si vyberte 3. Myslím si, že som milý celkom. Že nehrotím veci. A nerobím zbytočnú drámu. 3 stačia, nie? Vie rátať, je to učiteľ. Ďakujeme veľmi pekne. No a posledná je Dagmar Žalúdková. Aká je vaša reakcia na zmeny v školstve, ktoré sú skoro na dennom poriadku? No tak ja sa priznám, že u nás to až také dramatické nie je, pretože my si stále spievame. Ide o to, či si spievame vokalízy, ľudové piesne, populárne, muzikálové, ale stále si spievame, takže nás sa to nejak tak dramaticky netýka. A ešte jedna? Čo by ste sa chceli vo svojom živote ešte naučiť? To je pekná otázka. Toho je hrozne veľa. Chcela by som sa naučiť byť možno ešte taká pokojnejšia. Ale veď vám, spevákom, za sebe chýbal ten temperament a práve pre ten vás majú tí žiaci tak radi. Takže ďakujeme veľmi pekne.
V kategórii učiteľ bez predsudkov oceníme pedagógov, ktorí nemajú vo svojej škole žiadne predsudky. Prosím splnomocnenca vlády pre rómske komunity Alexandra Daška, aby nám prezradil víťaza a odovzdal šek v hodnote 1000 eur. Žiaci zo súkromnej spojenej školy Biela voda v Kežmarku odovzdajú darček pre víťazov týchto kategórií. Vždy som mal rešpekt pred učiteľmi už v škôlke, keď som bol. A keď som už prešiel to základnou, strednou, vysokou školou, tak okrem rešpektu pribudla aj úcta. Čiže veľká poklona vám, učiteľom. Titul učiteľ bez predsudkov v školskom roku 2023-2024 získava Sabina Sabo Baláš zo základnej školy Vyškovce. Nech sa páči, toto je váš šek v hodnote 1000 eur. A ešte takáto milá drobnosť. Pán gentleman, určite Alexander cestou dole vám pomôže. No a tou druhou kategóriou je najučiteľ národnostných menšín. Poprosím Jána Horeckého, bývalého ministra školstva, aby prišiel vyhlásiť víťaza a odovzdal šek v hodnote 1000 eur. A samozrejme aj Kristínku a Kamilu Oráčkové, ktoré odovzdajú darček víťazovi. Takže pre každé dieťa na svete je najkrajšou rečou reč jeho mamy, materinská reč. A učiteľom, ktorý vie v tom najsladšom jazyku osloviť srdce a posilniť múdrosť dieťaťa, je v tomto roku Robert Tormoľa z gymnázia námestia Padlých hrdinov 2 Fiľakov. Keďže sme vás takto štedro nabalili, pán ex-minister určite cestou rád pomôže niečo odniesť. V tomto momente pozývam na pódium vedúceho zastúpenia Európskej komisie na Slovensku Vladimíra Šuchu, aby odovzdal cenu Zlatá škola. Pekne, my sme rozmýšľali, že k tej zlatej škole, čo ešte môžeme pridať my sami, tak sme sa rozhodli, že pre každého žiaka tejto školy tak im venujeme kvety, aby boli nielen zlatá, ale aj rozkvitnutá škola, takže potom po skončení riaditeľovi alebo zástupcovi školy odovzdáme aj tie kvetinové semiačka. Lebo však niekde je aj 800 tých žiakov. Viete, že sú také školy, hej, či? My ich máme veľa. Výborne, ste nachystaní. Takže titul Zlatá škola v školskom roku 2023-2024 získava. Robíte za mňa. Základná škola Požiarnická 3 Košice. Poďte žiaci, šup, šup, šup. Ako si tú 1000 rozdelíte? No, určite niečo bude venované škole. Veľkorysé. Ideme na ďalšiu kategóriu, ktorou je Amos Sympaťák. Všetci prihlásení učitelia mali rovnaké šance na zisk titulu Amos Sympaťák, pretože sa hlasovalo aj na internete, kde za nich mohli hlasovať žiaci, ale aj verejnosť. Dostali sme viac ako 34 000 platných hlasov, čo je skutočne úžasné. Šek v hodnote 1000 eur príde odovzdať Martin Bodis, generálny riaditeľ Národného inštitútu vzdelávania a mládeže. Titul Amos Sympaťák v školskom roku 2023-2024 s počtom platných hlasov 17 426 získava Danka Ihnátová, základná škola Požiarnická Košice. Danka, blahoželáme, gratulujeme. Tak, ešte jeden aplaus. Kto získa titul Zlatý Amos, zistíme už o pár sekúnd. Najobľúbenejší učiteľ, okrem toho, že teda získa titul, získa aj korunu a žezlo, ale to sú putovné ceny.
K tomu samozrejme šek v hodnote 3500 eur, teraz tá zlá správa, minus daň, brošňu zlatú korunku vykladanú drahoklamami. Poprosím predsedničku poroty, Evu Klikáčovú, aby prišla na pódium. Pani Evička, čo hovoríte na tento ročník? Bol zaujímavý pre nás, asi pre všetkých. A myslím si, že každý ročník je veľmi zaujímavý a pozitívny pre nás, ktorí organizujeme túto anketu. A teraz moje také osobné prianie a prianie mojich blízkych priateľov a organizátorov ankety. Keby sme sa dožili aspoň 20. ročníka. Ale na to potrebujeme obrovskú podporu, hlavne zo strany žiakov, ktorí nám nominujú učiteľov, no a samozrejme, ako každá akcia, ktorá sa robí aj s filantropiou, aj trošku peňazí od niektorých, ktorí by nám mohli poskytnúť. Ďakujem veľmi pekne. Zlatý Amos v školskom roku 2023-2024 získava Adela Drusková. Adelka, tak je to vaše. Toto je pre vás šek v hodnote 3500 eur. Blahoželáme. Poprosíme zástupcu spoločnosti Mikuš Diamonds, aby prišiel pán Martin Mikuš, výkonný riaditeľ, odovzdať šperk. Blahoželám a ďakujeme za vašu prácu. Ja v mene rodičov by som si dovolil. Naozaj veľká vďaka. Ďakujem. Nech sa páči. Ja, to je naozaj. Aby vám to robilo radosť. Ešte tu máme na záver, poprosím vás, keby sme išli tak krok dopredu. Odovzdáme korunu a žezlo novému Zlatému Amosovi. Poprosím, ako putovnú cenu odovzdala Zlatá Amoska 16. ročníka Mírka Kryžovenská. Gratulujeme a teraz je mikrofón váš. Ďakujem veľmi pekne. Je to pre mňa veľká podsta a česť tu stať a získať cenu Zlatého Amosa. Už som tu tretíkrát. Takže ďakujem. Ja sa chcem v prvom rade poďakovať svojim žiakom, ktorí ma naozaj stále podporovali a v podstate vďaka ním tu aj stojím. Takže zlatička moje, ďakujem veľmi pekne. Ďakujem samozrejme aj pani riaditeľke a vedeniu našej školy a úžasnej porote, ktorá má výborný vkus. Naozaj ďakujem. Tak, jeden obrovský potlesk. Zlatý Amos 2024. Gratulujeme. A na záver, ja by som rád dodal len citát Sidneyho Hooka, filozofa, ktorý povedal: každý, kto si niečo pamätá zo školy, si to pamätá vďaka učiteľom, pretože tí sú srdcom vzdelávacieho systému. Ďakujeme veľmi pekne vám za pozornosť, za to, že ste boli úžasné publikum a verím, že o rok sa tu opäť stretneme pri 18. ročníku ankety Zlatý Amos. Hodina býva dlouho trpělivá a potom odbíjí pátá. A tak tu zpívám slova mučenlivá o tom, že pomíjí pátá. Zvonek zvoní, škola končí, po schodech se běží, nová leze po jabloni a je náhle sněží bláznovej den. A já směšem umírám, to si nekará páni, já nenabírám, nebo vládám, právě teď dostila, vládám, právě teď dostila, vládám, právě teď dostila.
nikdy nekonečnou a